Zdravím všetkých. Vítam vás na svojej záhrade v prvej polovici apríla. A v tomto videu, alebo toto video by som chcela venovať cesnaku. Tento rok som sadila cesnak rôznej veľkosti v rôznych pôdach a takisto v rôznom čase, takže môžeme si postupne ukázať, ako teraz v apríli tento cesnak vyzerá. Momentálne tu stojíme pred záhonom, na ktorý som vysadala cesnak ešte v októbri. A je vysadzaný do kompostu, ktorý je vlastne prikrytý takým mulčom z podstielky zo sena. Tento cesnak je možno najkrajší zatiaľ na tejto záhrade. Je krásny, veľký, v podstate aj tieto strúčiky, ktoré som tu sadila, som dávala asi najväčšie, čo sa týka sadenia cesnaku na mojej záhrade. Takže aj tie rastliny sú pekné, mohutné. Takže dúfam, že sa mu tu bude dariť, tomuto cesnaku. Je to také slnečné miesto. Je pravda, že cesnak v podstate vyrastie v akejkoľvek pôde. Potrebuje určité množstvo živín, aby vyrastol pekný. Takže toto je prvý záhon s cesnakom. Toto je v podstate ďalší záhon, na ktorý som sadila cesnak ešte v októbri. Sadila som tu trošku menšie strúčiky, také stredne veľké. Takže aj v závislosti od veľkosti týchto strúčikov aj sú aj tieto rastlinky. Niektoré sú také krajšie, niektoré sú tenčie, čiže tam bol pravdepodobne menší strúčik posadený. Táto pôda je tu už horšia, už nie je tu taký kompost, je tu taká ťažká pôda. Ale dávala som tu cesnak aj preto, že na tento záhon chcem rozmnožiť jahody. Mám tu už niekoľko rastlín. A jahody a cesnak sú dobrá kombinácia. Vzájomne sa podporujú. Takže aj takto som chcela vlastne využiť priestor, záhon, aby neostal prázdny, kým tu prídu jahody, ale vypestuje sa tu medzi tým cesnak. A toto je ďalší taký záhon, na ktorom mám cesnak. Tiež som ho tu dávala ešte v októbri. A tiež je tu ťažká pôda a je tu kombinácia s jahodami. Tieto jahody sú len raz rodiace a tiež veľkosť strúčikov bola taká stredná, takže aj tie rastlinky sú také stredne veľké, stredne hrubé. Ďalší cesnak, ktorý som sadila ešte v jeseni, čiže v októbri, je na tomto záhone z bioodpadu. Chcem tu dávať zemiaky. Takže cesnak som tu posadila ako takú ochranu proti hubovým chorobám zemiakov, tak uvidíme, ako to bude účinkovať. Sú tu tiež také väčšie strúčiky cesnaku a rastlinky sú celkom pekné. Cesnak, ktorý sadíme ešte v jeseni, si do zimy stihne vytvoriť ešte peknú hustú koreňovú sústavu, takže na jar, hneď ako podmienky to dovolia, začína vyrastať. Toto je záhon, na ktorý som si sadila cesnak ešte cez zimu, niekedy v decembri, takže tiež už pekne vychádza.
toto je záhon, na ktorý som si dávala cesnak teraz na jar a tiež už je vlastne vonku. Je to taký miešaný záhon, mám tu viac plodín, takže uvidíme, ako sa budú spolu znášať, ako sa bude dariť cesnaku a ako sa bude dariť tým plodinám, ktoré tu mám spolu s cesnakom. Takisto toto je záhon, kde som si cez prostriedok posadila riadok cesnaku v jari. A takisto na tomto vrchnom záhone, čiže tiež už je v podstate vonku tento cesnak. Teraz stojíme v podstate pred takou trávnatou plochou, ale minulý rok som tu mala jahody a takisto tam bol cesnak a nejaké strúčiky mi vlastne pri vyberaní ostali v tomto záhone. Takže vlastne túto časť by som chcela nechať, respektíve nekosiť to, aby jahody, ktoré sú tu, mohli zarodiť. A aj cesnak, ktorý tu ostal, aby ešte mohol dozrieť. Takže takto vyzerá cesnak, ktorý ostal v pôde nevybratý. Pravdepodobne tu boli len také menšie strúčiky, ale rastlinka už a rastlinky sú pekné. A v jeseni som si posiala ešte aj taký cesnak, vlastne z paciboliek. Čiže takto tu vyzerá teraz. A vlastne všetok tento cesnak, ktorý sme si teraz ukazovali, v tomto videu je vlastne jedna odroda, je to paličák a alebo mal by sa sadiť vlastne v jeseni tento cesnak. Takže v priebehu leta potom uvidíme, ako sa ktorému darí. No a nakoniec by som sa chcela pozastaviť ešte pri cesnaku, o ktorý sa nemusím starať, ktorý sa postará sám o seba. Nemusím ho okopovať ani plieť. A je to medvedí cesnak, ktorý sa mi toto krásne rozmnožuje a ktorý v podstate už môžem konzumovať. Takže je tu vidno, sú tu také väčšie listky a takisto také maličké. Vždycky tento cesnak nechám, aby zakvitol a vysemenil sa. Je tu také miesto vlhké, tienisté, také aké má rád tento medvedí cesnak. Takže nechávam mu to priestor, aby sa tu rozmnožoval a pekne rástol. Takže aj takýto prírodný cesnak konzumujeme. Takže toľko k dnešnému môjmu videu o pestovaní cesnaku na mojej záhrade. Tak prajem vám všetko dobré, veľa úspechov, veľa zdravia a radosti z pestovania.